Túto reláciu vám prinášajú Inmedia, Mabonex, G3+, New a Slovakia Racing, organizátor šampionátu IMRC. Po úvodnom podujatí, ktoré sa konalo na domácom Slovakia ringu, sa seriál International Motorcycle Race Championship 2013 presťahoval na pretekársky okruh Hungaroring do Maďarska. Na to, ako sa tu jazdcom darilo, sa pozrieme práve teraz. Najznámejší maďarský pretekársky okruh, ktorý už 10 ročia hostí každoročne aj jedno z podujatí seriálu F1, doprial jazdcom zo 6 európskych krajín nielen riadnu dávku adrenalínu, ale aj prekrásnych súbojov. Napínavé súboje v rámci medzinárodného seriálu International Motorcycle Race Championship, ktoré organizuje agentúra Slovakia Racing, sa konali vďaka slnečnému počasiu na suchej trati. Na štart sa v rámci druhého kola seriálu postavilo vyše 100 jazdcov, ktorí bojovali nielen v rámci seriálu IMRC 2013, ale dosiahnuté body sa započítavali aj do slovenských či maďarských majstrovstiev alebo slovenského pohára. S akým úmyslom bol robený tento nový šampionát, nám vysvetlil viceprezident Slovenskej motocyklovej federácie pre preteky cestných motocyklov Ladislav Šnegoň. Chceme dať možnosť jazdcom z okolitých krajín sa zúčastniť v jednom kvalitnom šampionáte s nízkymi cestovnými a ďalšími nákladmi, čo si myslím, že je výzva pre našich jazdcov a jazdcov vlastne z bývalej V4 a o tomto celý ten šampionát vlastne je. Preteky na Hungaroringu prebiehali počas dvojice víkendových dní. V 125-kách najlepšie spomedzi slovenských jazdcov sadol Hungaroring východniarovi Jarovi Čechovi, ktorý porazil svojho tímového kolegu Petra Raucha. Dvojicu na stupňoch víťazov doplnil Jozef Oravský. V triede Superstock 600 dominoval medzi slovenskými jazdcami Martin Durdík, ktorý sa týmto dostal aj do vedenia v rámci slovenského šampionátu. Martin pritom celkovo v zmiešanej triede 600 skončil v rámci celého víkendu na 3. mieste. Bol som prekvapený samozrejme, že táto konečná fáza bola, že 3. miesto, pretože jazdil som v podstate aj včera, aj dnes som bol nejaký štvrtý, len s tým, že vlastne tí jazdci, ktorí včerajší závod zajazdili dobre, boli predo mnou, tak dneska vlastne v závode spadli a tým pádom sa bral súčet z obidvoch závodov a ten som mal ja vlastne lepší, lebo som dojazdil aj včera, aj dnes. Takže určite som spokojný s 3. miestom a bol to veľmi dobrý víkend, si myslím, pre mňa. Z víťazstva v celkovom poradí triedy 600, ale aj samotnej výhry v rámci slovenských supersportov sa na Hungaroringu tešil Lukáš Jasenský. Ten si víťazstvom vynahradil nešťastný úvod sezóny, keď na Slovakia ringu spadol už v kvalifikácii a na štart prvých pretekov sa z dôvodu zranenia nepostavil. Bolo to celé dobré. Sice v sobotnú pretekov sme sa trošku trápili s nastavením, ale dneska sme to všetko vyriešili a úplne inak sme išli ako včera, takže som maximálne spokojný a hlavne, že sme vyriešili ten problém s podvozkom a bolo to super zatiaľ. Lukáš za svojím chrbtom zanechal Maďara György Pelihem, ktorý však v sobotných pretekoch zvíťazil a aj vďaka tomu zatiaľ vedie priebežné hodnotenie slovenského šampionátu, pričom práve Jasenskému patrí priebežne 2. miesto. 3. miesto v už spomínanej triede na Hungaroringu patrilo Čechovi Lukášovi Kamarátovi. Kráľovská trieda Superbike je síce v doterajšom priebehu šampionátu zatiaľ doménou maďarského jazdca Gábora Rizmajera, ktorý ešte v 4 tohtoročných pretekoch nenašiel premožiteľa. Napriek tomu v tejto triede má aj Slovensko dve veľmi silné želieska v ohni, a to Vladimíra Ružu a Vladimíra Karbana, ktorí nebojujú len o titul slovenského šampióna, ale aj o pódium v rámci medzinárodného hodnotenia. Na Hungaroringu sa lepšie darilo prvému menovanému, čiže Vladovi Ružovi. Bolo to
perfektné, som šťastný, lebo boli veľmi rýchly závod, sme išli. Štart som mal síce dobrý, ale v nájazde do prvej zákruty mňa niekto trafil s motorkou, skoro sme obidvaja spadli, tak sa všetci prehrnuli prezo mňa. Videl som, že Vlado už je strašne ďaleko, asi 8 ľudí bolo medzi nami. Zdalo sa, že už závod je stratený z toho pohľadu, že už ho nedohoním, ale teda nejak postupne som sa prekúsal štartovým polom až po neho a podarilo sa mi dostať aj pred neho. Druhé miesto patrilo o 9 rokov staršiemu Vladovi Karbanovi a tak nás hneď napadlo, či nie je na svojho kolegu aj trochu nahnevaný. Ja som není nahnevaný, lebo ja si nezavodím, on zavodí so mnou a ja si strážim skôr tak ako nejaké tempo, ktoré v rámci celého seriálu. Tak dneska sa nám podarilo zrýchliť oproti včerajšku, tak v tomto smere som spokojný. Akurát ešte ku koncu ma tam prebehol jeden maďarský pretekár, neviem, ak sa volá, tak som trošku bol taký rozhasený. Ale ako nemám teraz takú kondíciu, trošku musíme vlastne potrénovať, takže chýba to. Tretia priečka v rámci slovenských majstrovstiev patrila Lacovi Miklánkovi. Polepšil som si časy oproti minulému roku, takže spokojnosť určite. Mimoriadne dramatické, ale zároveň veľmi pekné preteky divákom ponúkol slovenský pohár v triede do 600 cm kubických, kde sa napriek trochu prepálenému štartu nakoniec stal rovnako ako na Slovakia ringu suverénnym víťazom Jan Fízeľ. Na tom ešte trénujeme. Ešte nám treba nejaký rok na tie štarty. Ale inakž to bolo dobre. Škoda, že som nešiel po tie 2 minúty, chýbalo tam takých 9 000, ale dobre, super. Za chrbtom Jana Fízeľa to však poriadne vrelo, hlavne čo sa týka súboja o 2. a 3. miesto. Tento súboj nakoniec vyvrcholil 3 zákruty pred cieľom, keď po ostrom súboji s Patrikom Žákom na 2. miesto poskočil Michal Ronec. Patrik Žák, ktorý sa dokonca ocitol na zemi, nakoniec dokázal pokračovať a v cieli uhájiť 3. miesto. Snažil som sa obehnúť jak Marquez Lorenza v Jereze, ale troška mi to nevyšlo, ale nie. V podstate celý závod bol taký zvláštny už len kvôli tomu, že vlastne sa skrátil závod, ale tak snažil som sa v podstate tahať celý čas za Jankom Fízeľom a Patrikom Žákom, ale Janko nám utiekol a v podstate my sme zostali tak v súboji s Paťom. No a v podstate posledné kola, asi 2-3 kola som cítil, že nám ho mám. Tak som sa snažil čo najbližšie dostať k nemu a v podstate tam tá zátačka, v ktorej som ho zobral, tak vlastne som skorej vletel do tej zátačky, aj keď to bolo dosť také náhrané, aj dosť v podstate utekol mi zadok. Ale tak je to tam, no tak ideme domov s 2. miestom a odkazujem chlapcom, že nech sa naučia prehrávať. Víťazom hodnotenia slovenského pohára v triede nad 600 cm kubických sa stal Branislav Lopatka. Na čele priebežného hodnotenia je však stále víťaz zo Slovakia ringu Andrej Hudec. Celkovo preteky ovládli jazdci samostatne hodnotenej kategórie veteránov, teda pretekári nad 40 rokov. Z nich bol najúspešnejší domáci jazdec Peter Bagdan, nasledovaný Zbyňkom Čechom z Českej republiky a našim Jaroslavom Kamenickým, ktorý je aj na čele priebežného hodnotenia. Za usporiadaním jednotlivých kôl seriálu International Motorcycle Race Championship 2013 stojí agentúra Slovakia Racing a Peter Šurina a preto nás zaujímalo, ako on zo svojho pohľadu hodnotí preteky na Hungaroringu. Som spokojný s obidvomi priebehmi podujatí, ktoré už prebehli v tomto roku. A veľká vďaka moja patrí jazdcom, nakoľko v podstate 100% jazdcov z prvého termínu sa zúčastnilo aj druhého termínu, takže veľká vďaka a ďakujem za veľmi kvalitný a veľmi dobré súboj a veľmi kvalitný pretek. Seriál International Motorcycle Race Championship 2013 bude pokračovať 3. kolom opäť o mesiac. Tentoraz si súťažiaci budú užívať rýchlu jazdu na okruhu v Brne. Túto reláciu vám priniesli Inmedia, Mabonex, G3+, New
a Slovakia Racing, organizátor šampionátu IMRC.